Vitajte v našom teleshopping štúdiu. Neviete v noci spávať, je vám v noci zima. Budite sa do chladných rán, máme tu pre vás riešenie. Aj vy potrebujete Patizón 590 z kvalitného peria. Má samé výhody, ultralight látka, ktorú ani necítite, proste len tak jemne mám opomína pokožku. My zabalený ešte z pacáku v horách. Tak toto vyzerá vonku. Na 4000 metroch nad morom bolo asi minus 15. Kde si, čo si? No, zohrievam sa, pretože vy si možno hovoríte, čo je za recenziu na spacák do faka? Oni sú to niekde na nejakom obytku v posteli a ten typek je v spacáku a tu idú robiť recenziu? What the fuck? Ale ešte predtým, ako si toto pomyslíte, tak vedzte, že sme na Annapurna okruhu, kde trekujeme mimo sezónu. Tak toto krásne vyzerá vonku. Tu bude prestrih, bum bum. Bum bum. Bum bum. Sú normálne také sklíčka, fugy proste, len tak obité, takže teplota, ktorá je vonku, je skoro aj vnútri, len tu nefučí. Takže... Tak povedané minusová teplota. Tak povedané naozaj zima. Je to všetko v poriadku, pretože teplo je vo vnútri. Keď náhodou otvoríme zip, uvidíme teplo. Oh boj, oh boj, oh, to je žiara. Ako ste videli na termosnímke, sú v tomto spacáku naozaj minimálne tepelné mosty, pretože tie komory majú taký priestor, neviem, jak by som to nazval. V porovnaní s touto mudou, kde to normálne prešité durch a vidieť na snímke, že táde to nám uniká teplo. Keď mám ten zips dole a strhnem sa zo sna, tak to nejde proste, chápete? Keď mám ten zips hore, je to samo. To odkedy vyrábajú takéto brutálne zipsy? To odkedy vyrábajú takéto zipsy? Áno, v skutku Patizón prežil aj drsné podmienky Himalaji, posledná noc, kedy vyražame do 5,5 tisíca. Patizón ma zohrieval, musím uznať. V pokore týchto hôr je to neuveriteľné. Človek si povie prechádzka, však každá cestovka to dáva. Že stradná obťažnosť, lenže samozrejme my si to vyberieme off-season, to znamená minus 20 stupňov. Nesmie chýbať límec, ktorý prekrie zip, aby vám tam nefúkalo. Ergonomicky tvarovaná kapucňa, opäť sťahovateľná. A to nie je všetko, priatelia. Keď si objednáte Patizón Travelite do 30 minút, privalíme vám kapucňu, ktorá má syntetickú izoláciu. Pýtate sa, k čomu je to dobré? No pretože môžete si napríklad oslintať spacák a perie ťažko schne, ale keď máte syntetickú izoláciu, je to všetko výborné. Preto kupujte Patizón a spite ako v balónke. Patizón! Patizón! Ten pomer cena-výkon je podľa mňa veľmi dobrý. Akože na to, aké teplo v ňom je, že to má pod kilo, je to podľa mňa fajn. Ešte sa dá stlačiť trochu aj objemovo. Poriadne, poď. Vidíte to sami. Dá sa stlačiť ešte objemovo. Ďalšia vec ešte, čo sa mi páčila, bolo, že my máme trochu väčšiu veľkosť a že človek sa v tom necíti ako kukla, že vie sa tam aj nohu si tam skrčiť, ruku natiahnuť, že na takéto dlhšie treky to bolo super.